My sme Páni Vlasatí. a dneska pri našom prvom videjku sme navštívili penzión La Page u Hofera. My máme už za sebou check-in, poďme sa pozrieť na izbu. Tam je balkón pekný. No a ja som malý pán Vlasatý. Ja som veľký pán Vlasatý. Tak, naša izba číslo 2. Tak to vyzerá. Tuto je chodba, kde sa dá toto sedieť, odložiť si topánky, zrkadlo, obraz, skriňa, veci, vešiaky a klasická skriňa, ako aj v iných hoteloch, nič. Tuto máme posteľ, strešné okná. Tu sú fajn, že pri posteli zástrčky, zásuvky, radiátor. Tuto máme telku s diaľkovými. Potom pozrieme, že aké sú programy, či sa dá spárovať telefón s telkou, kvetinka, kanvica, šáločky, nejaké čajíky, cukor, kávička a minerálka. Tuto máme chladničku a ďalšiu nejakú skrinku. Minibar tu není, hoci teda myslím, že na bookingu bol písaný. Pozrieme, čo je tu. Tiež ukladací priestor nejaký. No. Tu máme kvetinku, nejaké vyhražanie sa v prípade znečistenia alebo poškodenia vybavenia izby aj vašimi domácimi miláčikmi, čiže môžu sa mi aj hávkové asi. Zodpovedáte za vzniknuté škody, ktoré budú kompenzované podľa platného sadzobného sadzobníka pokút. Dobre. Tuto máme poškodenie, ale nie je naše. Toto už bolo. Ešte popozeráme, ako to tu vyzerá. Čiže sadzobníka pokút. Výhľad z okna. Takže výhľad z okna. Asi takto nejako. A ideme si pozrieť kúpeľňu. Zasvietime sprchový kút. Zároveň sa spustila aj ventilačka, ako sme zasvietili. Umývadlo, tam kvetinky, to smetiak a klasické vecko, radiátor. Takže tam nejaké sprcháče uvidíme. Tuto je to aj klasická sprcha, aj takto zhora. Dobre, to si ešte potom možno pozrieme. No, ideme vyskúšať prach, či tu je. No, neviem, či ten zvuk išiel zvonku, alebo máme takéto. No, trošku niečo, minimum je, ale nič strašné. Pozrieme na posteli a na posteli tu chýba lišta. Kto si tu vyspevuje. Veselo, skúsime obraz. A na obraze sa už nájde niečo. Tam už niečo je. Takže diaľkové, celkom sa dajú, je tam diaľkové na klímu, ale v dnešnej dobe už dve diaľkové, akože keď je set-top box, už je smart telka, internetová telka, dá sa to riešiť aj inak, nie cez dve diaľkové a rozmýšľať, ktoré je na čo. Takže prach celkom fajn, dúfam, že aj klíma bude fajn, uvidíme. Skúsime prach na skrini, ale vysoká a bola čo tu je trošku. Ešte skúsime z tejto strany, kde asi pretovačka nedočiahne. No, na skrini sa nájde, aha. Takže odsuniem stolík. No, tu vidíme hneď zo začiatku nejaký vlas alebo chlp, fuj, čo mi chce z toho hneď vracať. Ďalší. Čiže toto vôbec nevyzerá čisto. Neviem, či tu dneska budeme spať.
pozrieme sploštené ploštice. No, pod madracou sa volá, čo takéto nachádza. Toto nejaké zvieratko čudné. Inak tuto není vidieť nič, že by sa hýbalo. Pozrieme, madrac celkom fajn by mala byť. Ale teda no, nič moc. Vidím. Tak, druhá časť. Tam už vánku už vyzerá byť čistý. Ani tuto už z techopisu není. Ale tiež tá plachta 100% čistá nevyzerá byť. No, pozrieme madrac. Toto je čo? Fuj, čo to je? To vyzerá fakt ako ploštica, ale akože naozaj. Je to nejaké zvieratko, alebo čo to je? No to ešte asi preskúmame. Ale no neviem, že či tu dneska budeme spať. No toto vyzerá pomerne čisto, ale zase fuj, vlás. No ale toto si zväčším. Nechce mi to zaostriť, ale... Toto asi upgrade pokoja nebude. Nepáči sa mi to. Toto sa mi teda nepáči. Takže máme tu diaľkové na klímu. A tu som si ešte všimol, toto je tapeta, táto stena. Tuto takýto detailík za rohom asi ako posúvali. Tak ten roh stola trošku zavadil o tú tapetu. A že vraj sú nie moc čisté tieto šálky. To z druhej strany. A spodok lepkavý. Takže trošku sme už rozhodili posteľ, ako sme ju kontrolovali. Ale tu máme takýto detailík zase, že na stene niečo, dalo by sa to podľa mňa vyčistiť. A ešte tuto sme si všimli, že koberec nesedí úplne k stene a není to tam tiež nejaké čisté, neviem, či komár alebo muška zabitá. Takže na tom koberci inak sú také nejaké škrny. Asi nevhodné tuto, že koberec. Nevolil by som tu možno koberec, niečo iné a vyzerá, že má už za sebou nejaké veci. Kúpeľňa pekná, ale koberec a posteľ nie. Mám ďalšiu vec. Klíma, osvetlenie vyzerá celkom dobre. Aj keď tu je, nezaostrilo, zaostri, tak. Aj keď tu je celkom veľa týchto, 1, 2, 6, 8 svetiel. Celkom dobre, pekné. Koberec už, jak spomínal, veľký, mavasatý. Tak, sú tu tieto čmuhy nejaké, to panúčky. Takže tak. No. Čo ma fascinuje, je dĺžka týchto vecí, že ešte to nie je nerozrezané, ako by sa to natiahlo. A celkom pekne aj svietia. Takže paráda. OK. Chválim výzdobu. Neviem, čo to je, umelé kvetiny, samozrejme. A fén chválim. Čo chválim, je tu tak karta. Jak sa to volá, safe card? Takže sú takéto kľúče. Jeden, niektorý, nedával som pozor pri check-ine. Jeden je na hotel a druhý je od dverí. No, v podstate však logicky tento je do dverí a ten druhý bude na hotel. Ešte túto za obrázkom kontrolujeme. Nevidím tam nič. Ešte tu je druhý. A tiež nič, takže celkom čisté. Obrazy.
okrem teda tej postele, ešte som si všimol, tu je takéto niečo. Tak normálnej domácnosti asi. A nám toto už je čisté. No, nevidím ani smítko prachu. Takže tak. Tu máme toto oznámenie. Pod tým základné informácie, vážení hostia a tak ďalej. Kto chce si môže prečítať raňajky od 7 do 10. Pri odchode pred 7 môžu z raňajkového balíčka, podávajú dokonca obed, večeru. Pri odchode treba zatvoriť okná, čo sme nespravili, ale nevadí. A nočný pokoj je po 22. hodine. Kontakt. Takže toľko to zatiaľ. Testujeme internet. Ja si myslím, že celkom slušný. Aha. Dole 30 a hore 42. Celkom slušné. No, tu sme, tu madrac, aby ste verili, že sú tu tie vlasy. Čo je dosť nechutné. A čo je toto? Či to je nejaké semienko, alebo naozaj nejaký chrobák. Mne to pripadá ako nejaký chrobák. Aj keby to bolo semienko, nemá to fuj v posteli čo robiť. Alebo že by to bolo len odlomenina z tohto. Je to tvrdé? Je to tvrdé. Tak nakoniec zase to není chrobák, je to nejaká blbostička. Tak sa že sme krivdili, no. Ale aj takto v posteli nemá čo robiť. Tuto je nejaký pliskáčik. Ideme otestovať telku, dve diaľkové sú, set-top box zapájať a potom telku, uvidíme čo naskočí, aké budú programy. Pravdepodobne není chytrá telka. Takže otestovali sme televíziu, v podstate 9 kanálov, z toho 1 alebo 2 vôbec nefungovali, že to tam nehodilo. Takže žiadny český program, len čisto cez anténu. No zapíname box, ale zatiaľ toto je na telku, čiže toto je na box diaľkové, ale to nám nejako nereaguje. Televízor sme vypli a box sa zobudil, že bôd. Tak možno tam budú nejaké káblové programy on. Takže skúsime zapnúť telku. Ale box sa hneď vypol, akože. Bez toho by som ho zapol, bez toho by niečo naskočilo na telke. Programy. Tu sú programy, ktoré sú tu tie základné. Nič iné tu není. Ten box sa zapne a sa vypne, alebo potom sme technicky antitalenti, že to nevieme spustiť, ale nie. Tu sú základné programy na telke. Viacej sme sa nedopracovali k ničomu inému, len k týmto programom. Toto je naša zatemnená izba. Trošku presvitá, ale musíme povedať, že slnko zapadá práve na tej strane, kde sú okná. Takže ráno by tu mala byť ešte väčšia tma. Takže takáto je naša izba zatemnená. Tuto vidíte také priezory cez okno. Zatemnenie je super. Zatemnenie, tak to zasvetlá ešte môjho. Vypneme svetlo. Zatemnenie je celkom dobré. Možno to, že tie rolety to presvítá hento práve okno, na ktoré teraz vidíte.
som nezavrel do krán, lebo neviem ako. Až to je zatemnenie. Hodnotím 9. A ešte svetla za tmy. Kde je vypínač? Tu. Chodba. Vidíte, osvietiť to celú izbu. Teraz iba 6. Chodba takto. Teraz takto. Ešte tuto na chodbe je v podstate vypínač k tomuto. Vidíte? Ideme odostrieť. Tu je vstup do salóniku. Máme tu salónik, takže poďme dovnútra. Tu mám svoje supply, tu je veľké zrkadlo. No a takto to vyzerá. Tu je balkónik, aby som bol rád, keby sú tu raňajky. Bolo by to celkom pekné. Celkom veľké to je. Tam nejaké detské kútik. Tu je radiátor. Zástrčky, stoličky. A to teda, neviem, taký skúsený nie som zatiaľ. Tuto teda sme chystaní na nejakú hostinu. Dole to vyzerá, že sa chystá svadba, takže tak. Pravdepodobne nachystaný na nejakú oslavu. Celkom pekný. Pozrite sa, že pre koľko ľudí. Nejaký detský kútik v salóniku. Čiže aj detičky sa tu vedia zabaviť. Balkón. Tu veľké zrkadlo. Čiže dá sa sedieť aj na balkóne. Asi zamknutý, dá sa otvoriť. Takže naozaj balkón veľký, super. Až sem. Tu je chodba, kde sú izby, kreslá, obrazy. Tuto prvá je asi taká na údržbu miestnosť. Hydrant. Chválim, to bol zvuk kľúčky, čiže odlúčenie, dúfam, že dobré. Na chodbe veľa obrazov. A to veľké vínové flašky sú celkom cute. Mne sa páčia veľmi. Neviem ako veľkému pánovi kosatému, ale nie. Sú tu 3 na celej chodbe. A ja tam mám aj seci prístroj, takže nice. To chválim, cením. Dobre, takže posteľ sme dali ako tak do pôvodného stavu, aby sme nekrivdili, teda zvieratko to nebolo, ale preskúmali sme ešte paplóny a na paplóne myhalnica a takisto nejaké vlasy, tak jednoducho tie návlečky musia byť čisté, tam nemajú čo byť vlasy, chlpy, ale dobre, zvieratka sú tu teda pravdepodobne žiadne není. Sme naspäť v kúpeľni. Tu sa mi páči, že tu sú tieto kozmetiky, ale už menej sa mi páči tuto ten vodný kameň na tej sprche usadený.
ako to vyzerá. Takže tá hlavica nie, ale zase táto hlavica celkom fajn. Takže ešte toľko to som chcel. Stále kúpeľňa. Sme síce vlasatí, ale takéto vlasy nemá ani pán vlasatý, malý, ani veľký pán vlasatý. Takže a ďalšia vec, znovu či to budete vidieť, aj tu v kúpeľni a fuj. Čo chcem dodať ja? Nedá sa to poriadne zavrieť. Takýto mini detail. A ešte jeden, čo asi nie je ani podstatné, čo som si všimol ja, tak tieto rolety boli už vymenené, bolo to na takýto, že tu sa to zasekne a teraz sa to dá takto posúvať jednoducho. No, jednoducho. Ako tak. Takže taký mini detail. Tak, znovu balkón. Ešte tu som chcel, sme zistili po pátraní. Tade to sme vošli na balkón, ale tu, tieto dvere, to je izba. Izba číslo 9 a normálne vy do tej izby, keby ste sa nahliadli, tak vidíte čo tam majú. My sme pozreli, je tam kufor, nebudem to takto točiť, natočím vám ešte tento výhľad, aký tu je. Trošku to zábradlie, ktoré tu je už také staršie a na niektorých miestach asi neviem, není sezóna, ale sú tam vtáčie hovienka, ktoré sa nachádza aj tu. Tu sa to trošku snažili umyť, ale nepodarilo sa. A tu v tejto časti to vyzerá nepekne. Ale tie výhľady, viem si tu predstaviť nejaké raňajky, či už pri východe slnka, alebo v tieni, v lete. Trošku auta by tu asi rušili, ale dalo by sa to vydržať. Tu odchádzame z terasy, z balkóna, týmto smerom. A tu je tá izba, do ktorej sa dá vidieť. Tuto je druhá lampička. Tam bola tá jedna, tu je druhá. Nice. S nimi môžeme zatemnenie vyskúšať zajtra. To je nice. No a my sa vidíme zajtra na raňajkách. Aj to vám natočíme. Vidíme sa. Tu je obedové menu cez týždeň, takže má štvrtok, piatok, tam sú ceny. Vidíte, štvrtok je iná ako piatok, aj sobotu, sobota teda je iná tiež znova. A toto je nedeľa. Áno, to je nedeľa. A tu máme už hneď pondelok. Trochu inak sme začali, čo už? Útorok, tam je potom. Teraz ideme. Útorok, čítajte si. Kto chce, stredná. A máte tu aj rezervácie, číslo, narodeniny, krstiny, sväté príjmanie, birmovka, svadba, výročie, promócie a firemné školenia. Máme tu nealko nápoje, juicy, nektáre, čapované, miešané, čapované bolo kofol napríklad, čapované, pivo, fľaškové, pivo, znova, teplé nápoje, káva, čajíky, doplnkový sortiment, mliečko do kávy a mliečko asi, alkoholické nápoje, likéry, brandy, whisky, rum a destiláty, borovička, hruška. Ďalej tu máme miešané nápoje, miešané alko drinky, napríklad mojito, Aperol Spritz, mojito, to už je ale miešané nealko, ovocné limonády tam bola, vína karta, apertív, šumivé, fľaškové, víno šaté topolčianky, to je slovenské, fľaškové pohár vína a toto bol nápojový lístok. Ďalej tu máme dezertové poháre, dezerty. Dezertové poháre som si všimol, Snickers, majú tu aj cukráreň teda. Ako vidíte, aj iné výbery. Zmrzené poháre, detský pohár lentilkou, pohár tofife, pohár s Kinder zmrzlinou, pardon,
čokoládový pohár s banánom, vanilkový pohár s horúcimi malinami, popísok si k tomu prečítate, keď chcete, jahodový sorbet s čerstvými jahodami, 150 g, všetko 5,20. A máme tu raňajky. No toto sú naše raňajky dneska. Máme tu párky, zelenina, horčica, džusík a druhé jedlo máme tuto omeletu, takisto zeleninová obloha, tu je pečivko k tomu a džusík. A v takomto prostredí sme. To je štvrtá laštička. Ešte natočíme východ. Nejaká výzdoba. Skoro som sa strepal. Taďalto. Okay. Máme tu zákusočky a ešte ofera toho pána asi, neviem. Takže paralelné zákusočky. Je tam. Pekné kresielko. Nie. A welcome. A my odchádzame. Coca-Cola zdarma. Takže tak. Paráda. Tu máme výber ešte nejakých zmrznových pohárov, zákuskov, to čo som natočil v tom meničku. Takže pozerajte si, vyzerá to veľmi, veľmi lákavo. A vedľa tých zmrznových pohárov máme tuto takéhoto púpkatého pána kuchára, ktorý nás tu víta a vyprevádza. Tak dovidenia. Takže tu sú potraviny. Cedulka potraviny otvorené. Ideme sa pozrieť na potraviny, akú majú ponuku, keď sú otvorené. Som zvedavý, čo si dneska kúpime. Tu majú nejaké akcie. Tu majú sem. Ťahám sem, dobre, že kľúčko nedolámem, ale potraviny zavreté, treba vedieť čítať. Sobota je viac ako 13, takže žiaľ, len nevyplí tam tú cedulku. Takto vyzerajú tie potraviny, tuto je parkovisko, majú peknú cedulku, zákaz parkovať, ale mám dojem, že tento zákaz parkovať platí len pre zákazníkov potravín. Takže zákazníci, kde budú parkovať, neviem. Túto cedulku majú, tu majú tu parkovisko ďalšie, ale tuto pravdepodobne tá cedulka by mala byť, ale není, lebo je tu. A na tomto mieste tiež neparkujú zákazníci potravín, ale hoci kto iný. Ešte taký mini detail, ktorý by som dodal ja. Tam tá cedulka, zákaz parkovať iba pre zákazníkov, tak tuto odpadla. Hej, taký fun fact. A tam majú nejaké pitie. Nice. Tu máme burger, takéto burger menu fajnové. Aj ceny. Takže pri potulkách po Veľkom Lapáši sme našli pamätník Hviezdne vojny. Pozrite sa, tuto sa šplhá tento Jar Jar. Hore k tomuto, tuto je ten Yoda, alebo čo to je. A hore je istotne voľaký Jedi. Červený pár tu píše, že pekná čistá izba, dobré raňajky, výborné jedlo v reštaurácii. No, my s tým asi tak úplne nesúhlasíme. Martin so skupinou priateľov, veľmi útulný penzión, milá obsluha, čistá izba, na izbe minerálka, uteráky, hygienické potreby.
Milým prekvapením boli raňajkové balíčky, no my sme nemali, lebo sme nechceli, my sme si dali normálne raňajky, tie ste videli. No a to, že keďže testovali, OK, checkout bol jednoduchý, uznávame. Ján, nádherný penzión, no skvelým, so skvelým a ochotným personálom, skvelá kuchyňa, no. Čiže samé dobré hodnotenia, Lídia odporúča, všetko bolo super, čistúčko, akorát, že u nás nebolo čistúčko. Voláka Meja 3. Meja. Izba super, pekne čistá, neviem kde boli, ale my sme boli asi v inom penzióne teda. Čašnička príjemná, bonus ochutnávka na zobranie k pivku. Koho? Čašničku si zobrali k pivku? To čo je? To čo je? Neviem, asi čašnička, bonus. Je to pár, tak čo ti poviem, Meja 3, vychádza mi to, tie počty mi vychádzajú úplne jasno. Meja s partnerom alebo s partnerkou plus čašnička. A k tomu pivko. Aha, chápem. Martin, vynikajúce a bohaté raňajkové balíčky, to sme nemohli zhodnotiť. Čisté ubytovanie. Izba čistá. Neviem, akože, či my máme to šťastie, alebo sme vyhrali takú izbu. Takže nechápem to, no. Darina, príjemný penzión s reštauráciou, ubytovanie bolo v poriadku, kľudné prostredie, áno, bezplatné parkovanie bolo fajn. Takže, no a tuto úžasný personál, skvelé jedlo, áno, cena fajn, ale izba akože nie. A tu sú hodnotenia, vidíte, že z 235 hodnotení nazbierali 8,6. Za nás, koľko by sme dali? Za mňa super tá minerálka na izbe. No a akože raňajky, také záhadné to bolo, v živote som také nič nezažil. A ja som tam nejedol, okrem raňajok. Izba špinavá, kúpeľňa špinavá, tie balíčky hygienické, čo tam bolo výborné. Televízia, čo som si teraz všimol, tak málo kanálov. Tuto pán píše, že kasák, že čakal som švédske stoly. No to aj ja úprimne. Wi-Fi na prácu veľmi slabá, s tým nesúhlasím. Bola celkom podľa mňa dobrá, to tiež chválim. No a veľký pán Vasety. Ja nemám k tomu čo dodať viacej, takže tu vidíte tie hodnotenia. Za nás akože veľmi slabé. Ja by som, keď nezoberiem do úvahy, že sme tam nespali, tak by som dal možno nejakú 3. Tá čistota izby, kúpeľne, to bola herbóza. Ja a ešte dodám personál. Milý podľa mňa. Aj keď sa nám stalo také niečo divné, že sme mali check-in a pán začal telefonovať ako firemný. S klientom druhým, no mal sa venovať skôr nám ako ďalšieho klienta. Klienta. Áno, presne tak. A klimatizácia chválim. Minibar tam nebol, čo píšu. Neviem, prečo tam píšu minibar, keď tam bol jedna minerálka. Áno, minibar nebol, veru. A tým pádom, keď dáte odber a like a my pôjdeme do ďalšieho hotela a video nazbiera 1000 lajkov, vyprázdnime celý minibar. Wow! Crazy. Takže sme tu na Google. Máme tu recenzie. Ako vidíte, má 43 hviezdičky. Je to 3-hviezdičkový hotel, 1558 recenzií. Je to aj pre vozíčkarov, čo si nemyslím. Lebo bolo tam nejaký výťah. Nebol. Nie, ale izby boli na poschodí. Jedne, že ho vyniesú. Takže to je taká nevýhoda pre vozíčkarov. No a tu máme 360 Google View, tu je ten penzión La Page u Hofera, cesta 51. Ak by si niekto hľadali, tu sú domčeky takto oproti taký krivý stĺp. Okay, takže to je penzión La Page u Hofera. No a tu je 360 Google View. Ideme na tie recenzie. Pán Henrich Moravčík. Boli tam služobne, rodina pred 4 mesiacmi.
Prečítame si tak 3 recenzie, potom už budeme scrollovať. Mali sme zajedané krštiny, po 2,5 decáku borovičky, hovorím kamarátke, keďže je čašnička, že chutí jak to jak riedené. Vypila svoj pohárik a povedala, že mám pravdu. Bral som to, že stalo sa. Po chvíľke idem za obsluhou pri bar vypýtať ďalšie 3 borovičky. Za minútu idem doobjednať 2 džiny a počujem, ako čašnička medzi dvermi do kuchyne sa pýta asi kucháru, s čím mám zriediť tú borovičku. Asi so sirupom. Keďže je malý málo, namiesto toho, aby povedali, že majú málo daného alkoholu, tak radšej ho zriedia. Za mňa veľmi zlá skúsenosť, vrelo neodporúčam. Lukas Grexa. Veľké sklamanie z jedla. Julian Tencer. Dovolenka. Zastavili sme sa na obed. Služobne. Bol som tu ubytovaný na 1 noc. Martin Mokoš. Za mňa im patrí veľká vďaka za ústretovosť, izba bola čistá, to si nemyslím. 4 hviezdičky dal. A máme tu švédske stoly. To sme mi nedostali takú možnosť, neviem prečo. A hádajte, kde bolo švédske stoly. Ak poznáte to zrkadlo, tak viete, že to bolo v salóniku, samozrejme. Ale zaujímalo ma, prečo tam je noc. Lebo to je v zime a neskoro svitá. Aha. Na raňajky. Hej. Chápem. Takže pán stával o 6, tu je jeho izba, aby mohol byť na raňajkách prvý. To ste videli v našom videu všetko. Tu sú otváracie časy a tak ďalej. Dobre, zaujímavé. Boli na obed. Konferenska má ako vždy. Obed. Že sa zhoršujú tie obedy. Tuto hodnotím reštauráciu. Ubytovaní sme, zaplať pán Boh, neboli. Zašla sláva slávneho oferu. Zlá recenzia teda. Ako môžete vieť. Kto chce, prečítajte si. Pudel Toy, to je pes. Vynikajúce prostredie s mäkkými. Veľmi slušný a ochotný personál, tu kritika nemá miesto. Treba to skutočne pochváliť, pretože toto je výnimka. Tu kritika nemá miesto, treba to skutočne pochváliť, pretože toto je výnimka na Slovensku, čo sa týka služieb, ochoty, čistoty a podobne. Vďaka. Chod na našu izbu, uvidel by si. Peter Šlebodník. Blízko Nitry a tak ďalej. A fotky. Tu ma zaujíma jedna vec. Prečo mali kuchynku a či je tá kuchynka od tej linky oddelená? Pravdepodobne, hej, ale vyzerá to tak, že nie. No, ďalšie fotky, mali tam kufor, paráda, tašku, batoh, kúpeľňa. No a ideme na ďalšie recenzie. Boris Komzík, príjemné jedlo, príjemné prostredie. Odporúčame. Väčšina ľudí tam iba z reštaurácie a väčšina ľudí v reštaurácii a nie ubytovaných ako my. To je škoda. Dobrý deň, 6.8.2022, čiže pred 2 rokmi. Boli iba na obede. Takto jazdíme. 6 recenzií majú pred 2 rokmi. Dneska som po dlhšej dobe navštívil toto miesto, ale veľmi sa zmenilo, bohužiaľ k horšiemu. Neskutočne pomalá a protivná obsluha, obrovské čakania či na objednanie alebo donesenie jedla, menšie porcie a málo dochutené. Mali sme tam kár, hrozné. Jedlo bez chutí, zemiaky studené a neslané. Dal som si steak, čašničku, ani nenapadlo opýtať sa, ako ho chcem prepiesť. A tak to aj dopadlo. Absolútne nedochutený kuracie mäso ako z krematória. A na druhej strane obsluha príjemná, asi chyba v kuchárovi. Asi Peter Brestak. Jaja 1599. Bol pár rokov na úrad, opäť fajn. Dobrá reštaurácia. Dnes sme sa stavili na reštauráciu, mali sme tam jedlo. Vidíte, iba reštaurácie. 20 minút čakania. Takže takto. Bohužiaľ som sa dať 1 hviezdičku pred 6 rokmi, vidíte, to už staré ľudia. Vidíte, samé jedla ľudia, akože tu bohužiaľ sa ani nedá toto. To bývanie tam nie je moc veľké. Akože veľa recenzií, bohužiaľ. Stretnete 50 ľudí s rezerváciou. Škoda, no. A posledný skvost od Marika Teplana. 1 hviezdička, pred 9 mesiacmi boli ako rodina. Hodnotím reštauráciu, ubytovaní sme, zaplať pán Boh, neboli. Zašla sláva slávneho oferu.
Mali sme síce iba denné menu, ale jedna veľká katastrofa. Plnený kurací rezeň, ohriatý v mikrovlnke. Žiadna čerstvá krusta, omeno strúhanka. Najlacnejšia gulatozrnná tvrdá ryža, posypaná suchou vňaťou ako okolo rokov 2000. Výzdoba jeden kus lološalátu, burger s 2 platkami, paradajkami, plus bonus, jeden plátok konca paradajky, znovu lološalát. Rozvarená cibula a samozrejme kúpená žemla, hranolky, stejkové, polotovar. Žiadne kuchárske umenie, ešte šťastie, že sme si nevybrali à la carte. Tu sa evidentne šetrí na kvalitnom personále. Servis, rozumej obsluha sa pri nedojedených jedlách ani nespýta, prečo nechutilo. Takže neprišli, že všetko v poriadku, chutilo vám. On je došiel, prečo nechutilo? To je akože dobrá recenzia. Ľudia akože ste v reštaurácii, prídu za môj tešničky, že prečo nechutilo. A vy poviete, lebo som už najedený, preto som to nesjedol. Dobre. No a však na čo aj hostí je asi dosť, keď široko ďaleko asi nič iné nie je. Všetko je však relatívne. Tých 30 eur sme mohli radšej hodiť niekam popri cestu. Snáď by niekomu pomohli. Hoferu v Lapáši sa domnievam, že nie. Tak, a to sú recenzie. Teraz sa ide na našu recenziu. Takže máme tu našu recenziu. Ja som dal, že špinavá izba, raňajky, neboli švédske stoly. Jediné, čo to zachraňuje, je personál. 2 hviezdičky. Izby 1 hviezdička, servis 4 hviezdičky a lokácia 2 hviezdičky. Súhlasíte, pán veľký vlasatý? Ale áno, súhlasím. Dobre. Keď chcete, môžete si pozrieť na Google. A ahojte! Ahojte! No a ako bonus sme opäť na ceste 51. Pred rokom je tu ten krivý stĺp. Tam sú nejaké masáže alebo čo, keď som pozeral. Takže tak. Ale čo je také zaujímavé, sú tu dvojičky. V tomto aute, že no, auto má 4 dvere, 4 kľúčky. A dvakrát je tam táto pani. Taká istá. Tá taška je iná, takže asi to je. Asi sú to fakt dvojičky teda. Auto vyzerá byť v pohode. Pneumatiky 2. Až na tie 4 kľúčky. A 4 dvere. Dvakrát pani, dvakrát kabelka, dvakrát volant. A dvakrát tetovanie, alebo čo to je. Takisto položená ruka, zaujímavé. Ak pozriete toto video. Pekné. Paráda, nie. Paráda, nie. Paráda, nie.